Dobrý deň, v dnešnej epizóde o historických krompachoch nepôjdeme nikam do terénu, ale prišiel mi tento balík, tak sa poďme pozrieť, čím nás prekvapí. Ja už viem, čo tam bude. Je to jeden historický artefakt spojený s našim mestom. Tak dúfam, že dorazil v poriadku, pretože je to sklo. Zabalené to je statočne. Tak čo, dovolíte si uhádnuť, čo to asi bude? A je to fľaša. Je to fľaša z našej sodovkárne v Krompachoch. Túto značku. Môžeme si tam prečítať. Krompach Vásgiár. Je to z našej krompašskej sodovkárne. A ja dúfam, že na základe tohto videjka sa nám teraz rozprúdi celkom zaujímavá debata o tom, ako naša sodovkáreň v Krompachoch fungovala. Pretože ja mám už nejakú predstavu a mám informáciu, že to fungovalo takto, že kto chcel mať doma sodovku, musel takúto celú fľašu doniesť do sodovkárne, kde mu ju vymenili za plnú. Takže vždycky ste dostali nové sklo a takisto aj nový uzáver. Neskôr, keď už prišli do módy fľaše s bombičkami, tak už ste si vlastne kupovali len bombičky. Nebolo treba nosiť nikam sklo, celú fľašu. Stačilo si vymeniť bombičku vo fľaši doma a vyrobiť si sodovku. Na tejto druhej strane môžeme aj vidieť čitateľný dátum 1911. Takže sa teším na vaše komentáre, na vaše spomienky na sodovkáreň a vidíme sa pri ďalšom videu z histórie Krompach.